Pokiaľ by si rada mala pevný a vytvarovaný chrbát, ale nevieš, aké cviky si zvoliť, tak poďme si ukázať zo pár mojich obľúbených. Tréning začíname so zhybov alebo ich variácie, napríklad s dopomocou na špeciálnom stroji alebo s gumičkami. Následne prechádzame na hociakú variáciu príťahov, napríklad príťahy v predklone s jednoručkami alebo s veľkou tyčou. Tiež pokiaľ máte podobný stroj, môžeš to použiť alebo dať si napríklad aj veslovanie. No a kľúčové pri každom cvičení v tomto tréningu bude kontrola pohybu a tempo. Následne prechádzam na unilaterálnu variáciu sťahovania hornej kladky, pri ktorej tiež používam mozolníky pre spevnenie uchopu, aby som dokázala spraviť viac opakovaní, aby sa mi tak rýchlo neunavovali zápestia. Tiež mi tie mozolníky alebo trhačky dovolujú cvičiť do svalového zlyhania bez toho, aby mi najprv zlyhali ruky. Potom som si poslednú dobu veľmi obľúbila takéto face pulse v sede, ktoré cvičím daným spôsobom, aby som zlepšila stabilitu a efektivitu cvičenia. No a nakoniec tréningu mám rada si dať nejaké 1 alebo 2 cviky na biceps. Teraz to boli bicepsové zdvihy s veľkou tyčou a následne bicepsové kladivové zdvihy s jednou